Ahojte, takže poviem vám niečo o tom, ako začať s online marketingom, pokiaľ s tým nemáte nejaké skúsenosti, alebo ak máte tie skúsenosti a nešli ste na to nejako systematicky, tak si povieme teda vlastne, ako na to ísť. Čiže niečo o mne, už ma uviedol teda celkom pekne. Ide o to, že momentálne som v riešeniach, zabezpečujeme tam toho celkom veľa. Ja som konkrétne na online marketingu, zabezpečujeme aj e-shopy, čiže development webov, a takisto máme nejaký automatizovaný tool, čo nám pomáha celkom dôkladne v týchto kampaniach. Na začiatok by ma zaujímalo, kto vlastne je dneska tu v publiku, takže otázočka, kto tu je s nejakým e-shopom? OK, a kto tu zostavuje nejaký content, nejaký obsah? OK, takže veľmi pekne, vidím, že väčšina z vás. Síce tu mám ten case ukázaný na e-shope, ale budem sa to teda snažiť všetko komunikovať tak, ako by mohlo vás zaujímať, čo sa týka toho kontentu. Takže vždy, keď zostavujete stratégiu komunikácie, tak si musíte odpovedať na jednu hlavnú otázku a potom k tomu ešte 10 ďalších zvyšných. Zbehneme si každú z týchto otázok a dáme si nejaké odpovede na to a toto vám pomôže k tomu zostaveniu tej online stratégie. Slajdy všetky dostanete, čiže to budete mať všetko potom dostupné. Otázka číslo 1. Kto ste? Ako chcete komunikovať váš benefit? Čo je váš unique selling point? Kvôli čomu by mal človek ísť za vami konzumovať váš obsah a nie niekoho iného? Alebo na váš e-shop a nakúpiť u vás? Máme tu ukážku. Chcete komunikovať to, že ste značka alebo budujete obsah celej rodine alebo mladým ľuďom. Ďalšia ukážka. Chcete byť no-name ponožky? Chcete byť súčasť niečoho, čo len zapadne v tom kvante toho obsahu? Alebo chcete byť niečo, čo si spoja ľudia automaticky s niečím? Ako vidíme v fusakle, to sú ponožky. Sú ponožky na Slovensku, ale človek si automaticky spojí fusakle s týmito ponožkami a aj opačne. Ponožky si potom človek môže spojiť s fusaklami. Čiže ja to dneska uvidím na tejto ukážke fusakli. Ide o to, že oni vedia veľmi pekne komunikovať to, že majú tie ponožky zabalené v takejto konzerve. Jeden bod, kedy sa odlišia. Ďalší bod, komunikujú to, že ľava je iná, a zase ďalšia je tiež iná. Komunikujú to, že sú zo Slovenska. Sú to slovenské ponožky na Slovensku, zase niečím ďalším sa odlišujú. Čiže kým začnete zostávať tú komunikáciu v online, zamyslite sa nad tým, čo je ten váš point, v čom sa odlišujete od ostatných. V čom ste iní. A môžem ísť na tých zvyšných 10 otázok, čo vám tiež pomôžu. Čiže aký je váš cieľ? Čo chcete dosiahnuť? Tento cieľ by mal byť smart. To asi väčšina z vás pozná. Kto to pozná? Tak. OK. Čiže nepoviem do toho až tak do hĺbky, ale dáme si takú ukážku. Keď máme tie fusakle, tak ten cieľ by mal byť naozaj smart. Čiže ak chceme nastaviť cieľ fusakla, tak ukážka, do roku 2020 polovica Slovenska si vyskúša naše ponožky. Toto máme celkom špecifický cieľ. Vieme, kedy máme deadline, 2020, vieme, čo chceme dosiahnuť, polovica slovenskej populácie, vieme si to vyčísliť, a polovica populácie vyskúša fusakle. Vieme to aj nejakým spôsobom vyhodnocovať a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto je jeden z tých cieľov, aký vieme mať nastavený a bude dávať zmysel, lebo vieme, za čím chceme ísť. Aký je potenciál vašej vertikály? Mali sme tu veľmi peknú prednášku ku kuchyni ako takej. Tak aký je ten potenciál? Máme zase fusakle. Aký je veľký tento náš koláč? Všetci užívateľa, čo nosia ponožky, takže myslím si, že na Slovensku je to celkom veľký potenciál. Keby sme sa bavili o Česku, tiež je tam stále veľký potenciál, ale keď sa bavíme o Taliansku, Španielsku a podobne, kde sa chodí väčšinu obdobia v šlapkách, tak tam asi veľký potenciál nebude. A ako viete zistiť tento váš potenciál? Jeden taký veľmi užitočný tool od Google je Google Market Finder. A viete si tam veľmi jednoducho zadať svoje sídlo,
Viete si potom zistiť, aká je tá vaša hlavná vertikála, tam si to špecifikujete a vidíte počet vyhľadávaní v danom štáte. Či už je to Slovensko, Česko, hoci kde, kde chcete byť umiestnení, tam uvidíte, koľko je vyhľadávaní mesačne. Čiže uvidíte, aký je dopyt po tom, čo vy dodávate. Takže viete si naozaj povedať, že OK, chceme ísť týmto našim obsahom do Čiech, lebo je to veľmi podobné, veľmi ľahko sa tam pôjde, keďže po slovensky to väčšinou pochopia, aj keď nie úplne všetko, ale budú sa snažiť. A tak vieme si potom zistiť, aký je tam naozaj potenciál, keď tam chceme ísť. A pokiaľ máte ten e-shop, tak tu vidíte aj CPCčko, aké tam býva na tieto vertikále, čo vám celkom pomôže vyčísliť si nejaké budžety a podobne. Aké sú KPI? KPI by mali byť jednoznačne ukazovatele, čo nám povedia o efektivite. Nepovedia nám o absolútnych číslach. Absolútne čísla nás až tak moc nezaujímajú, zaujíma nás efektivita. Musia byť takisto jednoducho zaznamenávateľné a vyhodnotiteľné. Takže tu si dáme také maličké cvičenie, kde vám ukážem jednotlivé KPIs a vy mi poviete, či sú vhodné alebo nie. OK? Takže cena za konverziu. To môže byť nahlásenie užívateľa do newsletteru. Podľa koho je to vhodné KPI? Jasné, môžeš mať nákup. Hocičo, čo ti dáva hodnotu, môžeš mať nastavené ako konverziu. Dáva vám to zmysel? Ak je to nákup, OK. Ak je to niečo iné, dajme tomu, že niečo, čo nemá špecifickú hodnotu. Keď máme sign-up užívateľa do nášho newsletteru, nemáme tam špecifickú hodnotu, je táto KPI zmysluplná alebo nie? OK, OK. Súhlasím. Pokiaľ sa bavíme o tých nákupoch, je to otázne, alebo človek môže nakúpiť niečo, čo stojí 10 centov a môže nakúpiť aj niečo, čo stojí 200 eur. Potom cena za túto konverziu nemusí vypovedať až tak veľa. Takže tam potom je otázka, že keď máme PNO, podiel nákladov na overhead, to je čisto špecifická vec na e-shopy, je toto zmysluplné KPI alebo nie? Kto myslí, že áno? Kto si myslí, že nie? OK, OK. Nedali ste sa nachytať? Áno. Dáva to zmysel hlavne u tých e-shopov. Dĺžka vzhľadnutia videa. Je toto zmysluplné KPI? Áno. A nie? OK. Kvôli čomu si myslíte, že nie? Áno, súhlasím, pokiaľ máme e-shop, pokiaľ sa bavíme o tom kontente, čo väčšina ľudí tu je, tak tam to potom zmysel má. Lebo chceme naozaj, aby ľudia konzumovali ten obsah, aby tam boli čo najdlhšie a potom už ten systém ako taký, pokiaľ tam máme nastavené nejaké kampane, vie viacej ľudí osloviť. Takže áno, potom aj tie algoritmy posúvajú ďalej ten obsah, pokiaľ vieme, že to vlastne užívateľia majú o to záujem. Čiže áno aj nie. Záleží od toho, či máme e-shop alebo nie. A pokiaľ máme aj e-shop, tak tamto má tiež zmysel, pokiaľ chceme budovať značku. Pokiaľ chceme iba čisto výkon, tamto vtedy až taký zmysel nemá. Počet objednávok. Je toto vhodné KPI? Áno? Nie? OK. Kto povedal áno, viete mi povedať kvôli čomu? OK, toto je chyták. Počet objednávok nie je vhodné KPI. Dôvod je celkom jednoduchý. Ja vám viem zdvojnásobiť počet objednávok, ale náklady vám z 10 násobím. Je to vhodné KPI? Ja som vyhodnotil, že áno, počet objednávok je dvojnásobný. Tešíme sa všetci, jupi. Ale ne, neteším sa, lebo v nákladoch sa mi to ukázalo 10 násobne. Takže zase, toto vyhodnocujeme absolútne čísla a nie efektivitu. Kvôli tomu to nie je vhodné KPI. A potom likes na Facebooku. Áno? Nie? OK. Ďalší chyták? Záleží. A pokiaľ viete povedať, že je tam nejaký vzťah medzi počtom lajkov na Facebooku a tým môjim konečným cieľom, aký chcem dosiahnuť, čiže či už si to výnosy, alebo vlastne zdieľanie toho kontentu a tak ďalej,
tak potom to môže mať zmysel. A nad týmto sa zamýšľajte aj dlhodobo, pokiaľ vidíte, že dosahujem nejaké kapacity, čo sa týka tých koncových konverzií, že momentálne mám nasýtenú moju cieľovú skupinu, tak sa snažím zamýšľať nad tým, či viem ďalej posunúť tie ďalšie konverzie, čo majú vzťah s tými hlavnými. Ďalšia otázka, aký je váš budget? A keďže tu máme ľudí z contentu väčšinou, tak myslím, že ten budget bude minimálny. A pokiaľ máte ten e-shop, tam môže byť väčšinou ten budget takisto minimálny, alebo aspoň o niečo vyšší. Ale ako viete vlastne fungovať s týmto budgetom, je tak, že máte dve taktiky, ako na to ísť. A jedna taktika je taká, že začnete s budgetom minimálne, začnete ísť po tých efektívnych kampaniach, čo vám budú donášať tie koncové výsledky, aké chcete dosahovať, a postupne viete zvyšovať tie budžety, aby ste budovali viacej povedomia a viacej značku. Alebo môžete ísť opačne, pôjdete komerciový nálet, začnete vo veľkom, budete úplne všade, lebo Alza má 100 tabletov týždenne, tak musia o tom všetci vedieť, a potom to začnete znižovať postupne. Takže to sú dve taktiky, čiže ak pôjdete do platených kampaní, tak sa nad týmto zamyslite, ako teda môžete do toho ísť a čo si môžete dovoliť. Čiže ak by chceli ponožky dosiahnuť tú polovicu slovenského obyvateľstva, aby si vyskúšalo tie fusakle do 2020, tak by asi mali začať teda vo veľkom na začiatku a vedia to potom doťahovať cez tie výkonnostné kampane. Aké kanály vám budú najvhodnejšie? Čiže v dnešnom svete naozaj človek ide cez desiatky kanálov. A nepoužíva iba desktop, používa mobil, tablet a tak ďalej. Je oslovený v MHDčke, v telke a podobne. Čiže naozaj je dôležité si zvoliť tie najvhodnejšie kanály, kde je vaša cieľová skupina. Čiže pokiaľ chcete naozaj vybudovať tú asociáciu medzi vtipnými ponožkami a fusaklami, tak sa musíme kúknúť na tú fázu C, kedy vlastne budujeme to povedomie. Čiže sociálne médiá, SEO, displejové kampane, YouTube, toto všetko nám pomôže vybudovať túto značku. Pokiaľ chceme dostávať ten výkon, to znamená, chceme objednávky, chceme naozaj tie zdieľania, videnia a tak ďalej, tak potom už máme tie výkonnostnejšie kanály. Stále sú tam sociálne siete, sú tam potom SEOčko, YouTube, vyhľadávanie a tak ďalej. A ja som sa takto podielal, spísal som tu niekoľko najvhodnejších kanálov, čo sa týka Slovenska, na jednotlivé ciele, čo chcete dosahovať. Čiže vás bude asi zaujímať to úplne na začiatku, čiže ten content, pokiaľ chcete posúvať svoj obsah ďalej, tak máte tam nejaké platené, nejaké neplatené kanály. Struhustle, to je veľmi užitočný kanál na zdieľanie článkov, lepšie povedané, aby ste si vybudovali základňu návštev na vaše články. To znamená, že na podobných článkoch, na veľkých mediálnych miestach, sa budú ukazovať odkazy vlastne na vaše jednotlivé články na základe toho obsahu, aký tam je. Keď máte vy veľmi podobný, bude sa tam ukazovať odkaz na váš blog. A takisto sú to potom nejaké možné PR články, nejaké vystúpenia v televíziách, to veľmi pomáha. A sú tam potom YouTube kanály, je tam potom OneSignal. Keďže je tu veľa ľudí z kontentu, kto z vás používa nejaké notifikácie, to znamená, ako náhle dojde nový blog k vám, dojde notifikácia užívateľovi. Kto používa? OK. A používa niekto OneSignal? OK, tak väčšina z vás. A tí, čo nepoužívate, jednoznačne to vyskúšajte. Je to bezplatná služba a dokáže to doniesť veľmi pekné výsledky a je to veľmi customizovateľné, čiže nebojte sa toho. A potom takisto sociálne médiá, čiže Facebook, Instagram, to sú veľmi pekné miesta, kde viete, pokiaľ máte zaujímavý obsah, a zase to ide k tej otázke číslo 1, čím sa odlíšite a kvôli čomu by vás ľudia mali zdieľať, tak toto vám vie veľmi, veľmi pekne pomôcť. Pokiaľ máte potom e-shopy, čiže toto len tak zbehnem švihom, chcete vybudovať značku, tak choďte viacej na tieto siete, čo majú dosah na väčšie množstvo užívateľov. Pokiaľ chcete výkon, tak choďte po výkonnostných kanáloch, ako je AdWords, Facebook, Inrins, AdBoost, Heureka, cenové porovnávač, všetky glamy, to je takisto cenový porovnávač na oblečenie a ešte podobné kanály. Čiže hľadajte tie možnosti, kde sa nachádzajú vaši koncoví užívateľe a vaši konzumenti a snažte sa tam byť čo najviacej. Aké formáty viete použiť? To je tiež ďalšia otázka. Keďže budujete ten content, tak typujem, že toho obsahu viete naozaj vybudovať veľmi veľa.
ale nezabúdajte na nič. Píšete blogy, viete nafotiť veľmi pekné veci, viete dávať ukážky z toho, ako ste budovali nejakú vašu pobočku, alebo ako ste sa učili niečo, nejakú novú tému, o čom ste napísali blog. Nemusí to byť iba čisto o tom výstupe, môže to byť o tom aj, čo je v pozadí. Toto naozaj veľmi zaujíma týchto ľudí a veľmi často to zdieľajú. A nenachystal som až tak na ten content, ale ešte z mojich skúseností z minula, keď som dával dokopy z jednou neziskovko, sme mali takú kampaň, kde sme chodili so živými ovečkami na vysoké školy. A to bolo o tom, náš slogan bolo nebuď ovca a vyjadri sa. Čiže sme mali hodnotenia učiteľov od študentov, takže sme vzali živú ovečku, išli sme na fakulty, a študenti sa s ňou fotili, toto sme potom hodili hneď na Facebook, študenti sa tam tagovali a potom sme nachystali kopu ďalších fotiek a videí o tom, ako sme išli na tú fakultu. Takže naozaj, a to malo ešte väčší dosah ako tie samotné fotky s tými ľuďmi. A takže nebojte sa toho, naozaj ukážte, čo je na tom pozadí a ľuďom sa to páči, lebo sa vedia veľmi tomu spojiť, lebo pochopia, že aha, títo ľudia na tom naozaj makajú, že to nie je iba ten výstup, je to naozaj o tom, že chce to hodiny a chce to makať. A aké technológie používate? Čiže otázka, na čom beží váš web, asi vieme všetci. A či viete nejakým spôsobom zlepšiť ten dizajn? Či viete nejako uľahčiť tú cestu toho užívateľa k tomu vášmu cieľu? Nemusíte mu zbytočne hádzať nejaké polená pod kolena, keď viete uľahčiť túto cestu. A takisto viete ukazovať viacej relevantné veci tomu užívateľovi na vašom webe, alebo neviete? To je tiež tá otázka. Viete automatizovať takéto veci, automatizovať kampane, alebo ukazovať tie veci, čo toho užívateľa naozaj zaujímajú? A pokiaľ máme ten e-shop, tu máme ukážku, že ak si vloží do košíka ešte niečo za 18 eur, tak nemusí platiť za donášku. Alebo ďalšia ukážka, vieme takisto veľmi pekne automatizovať vizuály v kampaniach, a to viete takisto aj vy, automatizovať vizuály na sídle, pokiaľ máte niečo takéto, čo sa dá automatizovať. Čiže pokiaľ si užívateľ vzhľadol nejaký detail bytu, tak na základe toho, koľko izbový a aká je aktuálna mesačná splátka, tak ukazujeme a automatizujeme tieto veci. Na to my používame AdBus a na to sú ešte nejaké ďalšie iné tooly, čiže kľudne hľadajte tie možnosti, čo vám bude najviac vyhovovať. No a aké publika použijete? To je tiež ďalšia otázka. A publikum je vlastne tá cieľová skupina, koho budete oslovať, tí koncoví užívateľia, komu sa ukážete, na koho budete komunikovať. A spýtajte sa to, že máte nejakú mailovú databázu, alebo máte nejakú databázu telefónnych čísel, a máte už existujúcich zákazníkov alebo konzumentov, čo konzumujú kontinuálne váš obsah, alebo nie. A viete takisto zostavať podobné publika, viete cieľiť na ľudí, čo majú podobné chovanie v online, ako tí ľudia, čo najviac konzumujú váš obsah. Čiže viete takýmto spôsobom vlastne oslovovať nových a nových ľudí. A ono je to totiž tak, že nie každý má záujem nakúpiť od vás alebo konzumovať ten váš obsah. Čiže testujte čo najviac publík, skúšajte odlišné cieľové skupiny. Môže sa stať, že momentálne máte nejaký sociodemografický vašich užívateľov, je to muž vo veku 25 do 50, títo najviac konzumujú náš obsah, ale čo keby mali o to záujem ich manželky? Môžeme vyskúšať. Takže nebojte sa toho skúšať nové cieľové skupiny a hľadať, kde by to mohlo mať ešte záujem a kde by mohla vlastne sa ukázať nová cieľová skupina. Aké máte kapacity? Takže pokiaľ chcete ďalej komunikovať tieto veci, tak musíte mysleť na to, že nie je to len o tom, že zostavíte nejakú online stratégiu a hotovo, vytlačíte si ju tu na stôl a máte tam položenú a všetko sa zmení. A je to o tom, že musíte naozaj zostavovať kampane, musíte zostavovať ten obsah, musíte optimalizovať tieto veci, musíte potom vyhodnocovať a toto je cyklus, čo sa neustále opakuje dokola. Čiže ideálne, ak si poviete, že nikto nemá na to čas, tak si zožente niekoho, kto vie aspoň na začiatok s tým nejakým spôsobom pomôcť. To znamená, že ako náhle vy sa spojíte ešte s niekým, tak vy si viete zostaviť svoju časť, váš obsah, ten človek vám vie pomôcť ten obsah dostať k tej vašej cieľovej skupine a spolu si naozaj pomôžete.
Čiže matematicky, aj keď to nevychádza pôvodne, tak nakoniec môže byť z toho tá 5. A nie ako na škole, že 5, že to je zlé, ale tak pozitívne. A máte tam takisto nejaké obmedzenia. To je veľmi veľká záležitosť, čo sa musíte nad tým zamýšľať. Jedno z tých obmedzení, ako som momentálne povedal, je tá kapacita, či na to máte kapacitu alebo nie, ale ďalšie kapacity, pokiaľ máte tie e-shopy, viete dodávať tie objednávky denne, ak sa zdvojnásobia? Budete to zvládať alebo nebudete? Takisto pokiaľ máte ten obsah, budete vedieť kontinuálne dávať nový obsah vtedy, keď si užívateľa zvyknú naň, že ho dostanú? Ak každý piatok o 5. som naučený, že dostanem nový obsah od vás, dodáte ho alebo nie? To je tiež dôležitá otázka. A takisto pokiaľ chcete, no ak máte ten e-shop, tak máte alkohol, lieky a podobne niečo zakázané v online, tiež musíte zvážiť, či s tým viete ďalej ísť alebo nie. A pokiaľ chcete komunikovať aj mimo Slovenska, že uvidíte, že je tam veľký potenciál ešte mimo Slovenska, tak otázka, viete dodávať ten obsah buď v anglickom alebo v lokálnom jazyku? To je tiež veľmi dôležité. A takisto, či máte nejakú silnú sezonnosť. A pokiaľ ja mám v Usakle, tak dojde leto a skončil som. Lebo nebudeme si klamať, kto bude kupovať ponožky cez leto, lebo musím sa nachystať na zimu, aby nebola zima. No. Takže tak. Čiže zamýšľajte sa nad tým. Pokiaľ máte vy, dajme tomu, blog o tom, ako oslavovať Silvester, tak asi vieme, kedy bude sezonnosť. Takže, zopakujeme si to teda. Máme tých 11 otázok, ale vždy začnite tou jednou. Kto ste a v čom sa odlišujete od ostatných? A potom týchto následne ďalších 10, čo vám pomôže zostaviť túto online stratégiu. A tak, aby to nebolo iba o tom, že ukazujem vám niečo, čo nie je moc hmatateľné a čo neviete nejako až tak moc podchytiť, tak si ukážeme jednu taktiku, čo sa veľmi často používa v online marketingu, a budete to môcť použiť aj čo sa týka kontentu, lebo jedna výhoda tejto taktiky je taká, že čo sa týka budžetov, tak stačia veľmi, veľmi maličké budžety na to a viete fungovať aj bez toho, aby ste museli dávať stovky alebo tisícky mesačne do kampani. Takže ako oslovať nových zákazníkov? Poďme na to. Bude to kúsok viacej technické miestami, takže snad to so mňou zvládnete, budete mať potom slajdy dostupné. Takže si môžete potom spätne k tomu dojsť a povedať si, že jak to tam mám spomínať, tak to, hen to, tamto. Nájdete to tam všetko popísané, myslím si, že je to celkom dôkladne, takže uvidíte ako na to a môžete to potom otestovať. Takže taktika lievika, je to vcelku jednoduché. A začneme tým, že na začiatku oslovíme užívateľa s nejakým videom, s nejakým obsahom, čo máme. A následne potom 2 týždne tohto užívateľa posúvame cez tento lievik. Čiže začneme tým, najideálnejšie video, to sa najlepšie konzumuje, ukážeme užívateľovi video, ten videl toto video. A tam začína potom tá cesta toho užívateľa, na tieto najbližšie 2 týždne. V najbližších dňoch, čiže 1 až 4 dní, budem ukazovať vašu značku. To znamená, že budete tam ukazovať vaše meno, budete sa ukazovať vlastne o čom ste, čo je váš benefit, čo je vlastne ten, kto ste, to je tá úvodná otázka, toto budete ukazovať. A potom dní 5 až 8 budete ukazovať vaše benefity. Kvôli čomu by mal sa nahlásiť do vášho newsletteru, lebo mu budete posielať nejaké tipy a ďalšie pomôcky do mailingu. A potom posledné obdobie, vlastne 9 až 14, môžete oslovovať vlastne s tým, nahlás sa k nám, tu nám nechá e-mail, budeme ti poslať novinky. Tu už je tá technická záležitosť, ako to nastaviť. Najideálnejšie sa to nastavuje na Facebooku, tam to viete naozaj veľmi, veľmi jednoducho zostaviť. Čiže oslovujete nových užívateľov, cielené na vašu cieľovú skupinu, na základe socdemo, záujmu a podobne to viete veľmi jednoducho zacieliť. Máte tam vylúčené publika, všetci užívateľia, čo boli na vašom blogu, všetci užívateľia, čo videli nejaký ten článok, všetci užívateľia, tým pádom vám zapadá úplne, úplne všetko do toho. Čiže vylúčite všetkých, čo už poznajú vašu značku, boli na našom webe a oslovujete iba nových užívateľov, nikoho iného. Následne, počas dní 1 až 4, oslovujete užívateľov, čo videli toto dané video za posledných 4 dní, ale máte tam vylúčených ľudí, čo videli nejaký detail, čiže u vás videli nejaký článok, a snažite sa na nej komunikovať túto vašu značku.
aby ju ďalej spoznali. Týmto vylúčite ľudí, že ako náhle niekto počas tej cesty v tom lieviku bol u vás na webe a nahlásil sa vlastne k tým novinkám, tak je automaticky vylúčený a už ďalej na ňo nekomunikujete, lebo už máte zvlášť veci v tom mailingu na ňo. A potom dní 5 až 8 videl nejaký váš článok, sú vylúčení, a videli video vlastne 5 až 8 dní, videli video 8 dní dozadu, tí sú tam cielení, tí, čo videli video 4 dní dozadu, sú vylúčení. To je čisto technická záležitosť, lebo aby ste oslovili vlastne iba týchto, musíte vylúčiť tých, čo sú v tejto skupine. Čisto technická záležitosť, nič iné. A potom vlastne posledná fáza v tom funneli, vlastne od 9. dňa, viete zase oslovať tých ľudí, čo videli to video, neboli ešte stále na tom webe, nevideli ten obsah a vlastne dávate ten call to action k tomu, aby sa nahlasili. Dôvod je taký, že vy komunikujete v online, v tej sieti na Facebooku komunikujete, videl video, videl zase vašu značku, videl vaše benefity a chcete od neho mail. To je úplne jedno, či bol na webe alebo nebol, vašu značku videl. Za tieto dva týždne vás mal dosť veľa šancí spoznať, nezaujali ste ho, potom ho vylúčite úplne a neoslovujete. Takto viete aj s veľmi maličkým budžetom postupne oslovovať celý váš koláč a nemusíte dávať do toho veľké peniaze. OK, Fusakle. Hneď ďalší slide, bol som nachystaný. No, čiže jednoduchá ukážka. Spustíme na začiatku lievik a oslovujeme všetkých užívateľov, čo neboli ešte na webe, nevideli toto video, cieľime na nich video. Následne všetci užívateľe, čo videli toto video, oslovujeme ich touto značkou, čiže zase to, čo sme mali na začiatku. Čím sa odlišujú? Následne oslovujeme užívateľov týmito benefitmi a potom už ukazujeme jednotlivé ponožky. Toto funguje na väčšine systémov. Všetky systémy, kde si vieš budovať publika na základe, dajme tomu, videnia videa, tak vieš tak fungovať. Facebook takto funguje, AdWords tiež tak funguje, ostatné siete veľmi otázne. Ale zase, keď sa bavíme o tom, čo je komunikované, kde sa komunikuje ten obsah, tak naozaj sociálne siete, Facebook na Slovensku je jednoznačne najsilnejšie postavenie. Ale keď sa bavím potom o, dajme tomu, osmečku a podobne, pokiaľ chceme mať tam spustené kampane, nie som si úplne istý, či to je technicky možné, ale všetko je len otázka snahy a koľko šťavy do toho chceš dať. Jasne. Ohľadne toho videa, že či tam vlastne považujeme, že dopozerali tí užívateľe celé video, alebo či z toho nejako selektujeme, že... Záleží podľa toho, čo chceš dosiahnuť. Ak chceš mať tú istotu, že aj podľa toho, aké máš video, ak máme toto 25 sekundové, alebo koľko má to video, môžeme kľudne cieliť na tých, čo videli celé video. Pokiaľ tam máme užívateľov, a takisto záleží od siete. Ak máš niečo takéto v AdWordse, vieš zacieľovať iba na tých, čo videli video technicky podľa AdWordsu, čo znamená, že videli aspoň pol minúty, alebo klikli. Takže od toho to záleží. Facebook ti dá tu možnosť, že vieš tam na základe buď dĺžky, že videli 3 sekundy, 10 sekúnd, alebo že videli nejaké percento z videa, čiže 25, 50, 75, 90, 95 a tak. Čiže dá sa to takto a to je už potom od tej optimalizácii. Keď ty uvidíš, že cieľiš to na začiatku na všetkých, čo videli 10 sekúnd z videa, ale vidíš, že potom vlastne v tom lieviku ti nevykonávajú tie aktivity, čo chceš, tak vyskúšaš na dlhšie vzhľadnutie videa, takže tým pádom máš väčšiu istotu, že ich to viacej zaujalo. Takže potom už vieš takto optimalizovať. A kľudne záleží od toho, aký budget je na začiatku na to video a koľko vlastne bude tých vzhľadnutí do nejakej dĺžky, akú hľadáš, akú chceš. Čiže jediné, čo vám vezme vlastne na začiatku viacej peňazí, je to video, ale zase vzhľadnutie videa na Facebooku je celkom lacná záležitosť. Takže tam sa nemáte moc čoho bať. Ešte nejaké otázky k tomuto funnelu? Lieviku? Čich týži po česky? Nikto nič? OK. Takže len tak na zopakovanie teda, nezabúdajte, hlavná otázka, kto ste?
Týmto vždy začínajte, bez toho sa nehybte ďalej, lebo potom nebudete mať jednoznačnú odpoveď na to, čo chcete komunikovať, komu a čo chcete dosiahnuť. A potom zvyšných 10. Čiže nezabudajte na to, že vždy máte nejaký ten backup a takisto ako ste dneska dostali ponužku na viacej, tak myslíte na to, že keď vám nevidie jeden plán, tak stále ABCD má ešte ďalších veľa písmen. Takže ak máte nejaké otázky, kľudne sa pýtajte. Dobre, že ďalej od ústí mám vraj dať. A prosím ťa, tam to, čo si ukazoval, ten funnel, ono to bolo, to súviselo so SeeFinkerDo, či nie? Viac menej áno, je to taká obdoba, kde si zachovávaš celý ten obsah iba v tej danej sieti a môžeš, zohľadňuješ tam aj to, že užívateľ došiel na sídlo, vykonal tam nejakú akciu. Ako náhle, dajme tomu užívateľ, mi dojde už počas tejto fázy, kedy ho opakovane oslovujem, a mi dojde na sídlo a ide na detail, tak automaticky mám potom kampaň, čo cieľia naňho ten detail toho produktu, čo som ukazoval. A už automaticky ho vylúčim z toho lievika. Čiže áno, je to SeeFinkerDo, ale je to v tej fáze, je to viac menej pušované, že my na silu tlačíme toho užívateľa cez všetky fázy. Čiže je to kúštik odlišné od toho klasického, čo je používaný. Akú stratégiu by si zvolil, keď máme napríklad affiliate shop a fungujúci na Dognete a predávame napríklad podprsenky? Máme domenu podprsenka.sk, akú stratégiu by si na to zvolil? OK. Veľmi zaujímavý segment. Začal by som tým, že kvôli čomu by ľudia mali chodiť k tebe na web. No hej, a tam tým pádom by malo byť niečo, čo tam bude lákať tých ľudí. Veľmi často sa zvykne používať, ako sú cenové porovnávače, majú jednoducho nejakú segmentáciu. Máme síce na Slovensku Heuréku, ale potom máme Glamy a potom sú ešte ďalšie, čo majú nejaký špecifický segment. Vy máte špecifický segment, skús sa zamyslieť nad tým, čo by tam išlo dať, aby to lákalo tých ľudí. Či už to bude nejaká online konzultácia, že OK, blíži sa Valentín, aké spodné predlo mám kúpiť môjmu dievčaťu? Neviem, pomôžte mi, neviem, vôbec netuším. Takže možno niečo takéto. A necieliť možno na ženy, ale vyskúšať na mužov. Lebo akože ja netuším, čo by som, vôbec neviem ako na to, takže by som akože ocenil nejakú pomoc. Čiže takto by som na to išiel. Hľadal by som niečo, v čom sa odlišiť. Ďakujeme za odpoveď. Ešte nejaká otázka? Ja by som sa chcela spýtať, či je možné túto taktiku použiť aj na content. To znamená, že je tá facebooková stránka, dajme tomu, nie taká aktívna, alebo nie tak, aby som chcela z toho až veľmi zarobiť, ale chcela by som zvýšiť povedomie aspoň trochu. To znamená, že by som to uplatnila len na content a nie na kampanie ako také. Jasne, dá sa to aplikovať viac menej. Ono stále to ide tak, že tieto možnosti na Facebooku špecificky máš iba pokiaľ máš platené kampane. Čiže nevieš tam zacielovať, nevieš si povedať, že tento post, čo dám, tak sa ukáže iba ľuďom, čo videli nejaké video. Ale vieš, keď tam dáš aspoň, čo vieš vybudovať je to, že dáš si publika z užívateľov, čo videli viacej tvojich videí a ako náhle niečo takéto máš, tak vieš, dajme tomu, zostaviť podobné publika z nich. Čiže ty si zostaviš publikum užívateľov, čo vieš, že najviac konzumujú tvoj obsah a následne ty budeš oslovať podobných ľudí, čo majú veľmi podobné chovanie v online a na Facebooku, ako tí, čo majú najviac záujem o tvoj obsah. Takže je tam najväčšia šanca, že sa dostaneš k užívateľom, čo tiež sa stanú stálym konzumentom tvojho obsahu. Čiže išiel by som na to takto. Žiaľ, neplatené možnosti na Facebooku sú obmedzené, lebo z toho sa Facebook neteší. A ako odpovedal Mark v štátoch, takže we run ads. Takže bez nich by moc nefungoval Facebook. Ešte je tu nejaká otázka z publika? Ak nie, ja by som sa ťa ešte opýtal, teda, že ako by si to využil, SeeFinkerDo pri nejakom low-cost marketingu, že tam fakt, že nemáš budget,
A nechceš to napríklad robiť cez Facebook, alebo dá sa to nejako všeobecne, je to všeobecne aplikovateľné? Ako som povedal, toto je žiaľ záležitosť, čo sa bavíme o tom, že minimálne nejaký budget tam musí byť. A pokiaľ sa bavíme o tom low-costovom, že naozaj nie je žiaden budget, nám osobne veľmi v tej neziskovke pomohlo to, že došli sme s niečím, čím sme zaujali. Akože nie bežne sa stane to, že máš ovcu na fakulte so sebou. Takže toto sme využili a začali sme to komunikovať takým spôsobom, že na fakultách sú ovce. A ukázali sme to, že áno, my sme tam išli s ovcov, ale mysleli sme tým aj nejaké iné ovce. Takže tohto sa chytili médiá hneď. Či už to boli časopisy alebo televízia a podobne. Hneď sa vybudoval veľký záujem okolo toho. A to je jedna vec. A ďalšia vec, je veľmi jednoduché sa spojiť s nejakými influencermi. To znamená, že my sme potom išli za Adelou, povedali sme, že ahoj Adela, počúvaj, že nechceš tu s nami nakecať jedno video s ovcov. A ona taká, že to mi ešte nikto nepovedal. A tak už to potom išlo, čiže naozaj je to také, že pokiaľ si nájdete niekoho, kto má ten dosah na tých ľudí a má blízko tej cieľovej skupine a k tomu, čo vy ponúkate tým konzumentom, tak to je jedna z tých ciest, ako ísť bez toho, že by ste museli mať nejaké veľké náklady. Alebo hociaké vôbec. Dobre, ďakujem. Ešte je tu náhodou nejaká otázka z publika ohľadom stratégie marketingu? Ak nie, tak ja ti ďakujem za prednášku. Ďakujem pekne. Poprosím potlesk.